Zdravím ľudia, tu je Martin Ziska. Chcel by som, aby toto video bolo krátke, pretože zase sa to týka Ben Afflecka ako Batmana. Pre mňa osobne to nedáva zmysel, čo sa stalo, pretože herec Ezra Miller, ktorý stvárnil Flasha, tak uverejnil na Instagrame jeden príspevok, na ktorom je Batman ako Ben Affleck a má tam, uvidíte to aj na obrazovke, dal tam nápis ha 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 ha, pretože vieme, že Warner Bros. Prehlásilo, že uvidíme Bena Afflecka naposledy vo Flashovej solovke v kine 4. novembra a Ezra Miller ako keby sa tomu vysmial, ako keby to nebola pravda, to si ľudia myslia. Dalo by sa povedať, že fanúšikovia teraz sú šialení z toho, berú to ako nejaké potvrdenie, ale pritom žiadne potvrdenie to nie je. Aj fanúšikovia reagovali na Ezru Millera, pýtali sa ho, že čo to znamená, a on dal také nejasné odpovede, že človek z toho zostal ešte viac zmetený. Nič vlastne nepotvrdil, ale opýtali sa ho aj, že či Flash film vymaže Snyderverse, a on odpovedal, že samozrejme, že nič to nevymaže, pretože by to bola hlúposť. Ja si myslím osobne, že on toto zverejnil len preto, aby vytvoril humbuk okolo svojej vlastnej solovky, aby ľudia boli šialení z toho. A podľa mňa ale pridal opäť olej do ohňa, pretože namiesto toho, aby upozorňoval na seba ako Flasha, tak spomína Bena Afflecka ako Batmana a tým zbudzuje nádej na Snyderverse. Podľa neho ako keby to vyzerá, že Ben Afflecka ešte uvidíme. Že on príde Flash film a nebude to jeho koniec, ale uvidíme ho v nejakých ďalších projektoch. Tak to ľuďom prípada, tak to prípada aj mne, ale on tam nič nepotvrdil. Neviem aj, či tá jeho poznámka na to, či to myslela sarkisticky, alebo nejakým iným tónom, alebo sa dozvedel niečo, niekto mu niečo povedal a takto to dal do éteru, možno aj sedí na červenom koberčeku teraz. Pretože áno, Discovery inak už je v pohybe, tento rok už sa to udeje a ja teraz tak môžem zašpekulovať, podľa mňa je dosť reálne, že možno aj samotný CEO David Zaslav alebo nejaký jeho zástupca sa ozval všetkým hercom, ktorí hrali v Zack Snyder's Justice League a prosia ich, aby sa vrátili späť. Chcú, aby sa vrátil Henry Cavill ako Superman a aj Ben Affleck ako Batman, pretože ľudia sa najviac zaujímajú o nich. My veľmi dobre vieme, že Aquaman, Flash, Wonder Woman neskončia. Tí majú svoje projekty. Ray Fisher ako Cyborg, ten si zavrel dvere u Warner Brosu tým, že sa tam mali nejaké nezhody s Walterom Hamadom, ale Cyborga môže hocikto nahradiť, to není žiadny problém, to aj ja môžem dojsť a urbami CGI oblek, trošku ma dajú, možno aj ze štetku ma prefarbá na černocha, je to vybavené, nemám s tým problém, môžete mi zavolať, napíšte mi e-mail, zavolajte mi na moje telefónne číslo, určite sa dohodneme. Akože mňa by veľmi potešilo, keby Bena Afflecka uvidím ešte v nejakých ďalších projektoch ako Batmana. Veľmi rád, lenže on už sám prehlásil, že on nechce ísť do veľkých IP, aj Matt Damon ho presvedčil, že keď ho Batman tak trápil, aj že natáčanie Justice League bolo hrozné, že aby s tým sekol. Ak sa má Ben Affleck vrátiť, tak ja nechcem, aby sa vrátil kvôli nátlaku fanúšikov, že ho chceme. Ja chcem, aby sa vrátil za svojich vlastných podmienok, ktoré mu budú vyhovovať, ale aj tým, že sa chce naozaj vrátiť ako Batman, aby sa vyvinula tá jeho postava, aby mal radosť z toho, že ešte by hral Batmana. Nechcem, aby opäť trpel ako Justice League, keď sa natáčalo. To radšej nech by sa nevracal. A ja len môžem k tomu povedať, pre mňa je Ben Affleck najlepší Batman a určite nejaký Robert Pattinson ho neprekoná. A preto ja budem veľmi rád, ak by si Ben Affleck obnovil nejakú zmluvu, ktorá mu bude vyhovovať. A ja hovorím, Bat predsa stále aj Zack Snyder robí teasing
Aj ten jeho pomocný režisér Klaus Tabs stále vydáva nejaké príspevky na Twitter, stále drží humbuk okolo Snyderverse-u a ja sa im nečudujem, keďže Discovery už sa pomaly blíži, už tam určite robá teraz čachre machre, pretože už tu máme rok 2022, už si to môžu dovoliť. Ako bude nejak júl, tak vtedy by tá fúzia Discovery mala prejsť naplno. A už sa hovorí aj o tom, že veľa ľudí odíde z Warner Brosu, ktorí tam robili neplechu. Chcú to rád do poriadku. Verím tomu, že ľudia z Discovery, aj David Zaslav, vidia, čo sa deje okolo Snyderverse, stále ľudia na to kričia, že to chcú, robí sa ten bojkot na Warner Bros, pretože Hamadaverse robí nesprávne veci, chcú nám zničiť celý Snyderverse. Uvidíme teda, čo sa bude diať, hovorím, nikto nám nič nepotvrdil, Ezra Miller vydal takúto správu a internet sa ide zblázniť, akože trošku mi to prípada už ako komédia. Musíme si počkať, byť trpezliví a uvidíme, čo sa bude diať, ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte. Myslíte si, že tento šialený príspevok potvrdzuje návrat Bena Afflecka? Dá sa tomu veriť? Čomu veríte vy? A mne nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber a pripomeniem, že vždycky mám v popisku videa to číslo účtu, poteší ma akákoľvek suma, potom vás nezabudnem samozrejme spomenúť vo videách, alebo by som splnil niečo, čo by ste si želali, aby som urobil na niečo nejaké video, či už ohľadom filmov alebo nejaké hry, prispôsobím sa, nebude to žiadny problém. A nech sa vám darí, uvidíme, musíme byť trpezliví, ale rozhodne môžem povedať, rok 2022 bude veľký. Určite sa udeje niečo, čo si prajeme, ja o tom nepochybujem. Tento rok sa niečo udeje. Jakože, podľa mňa sa aj obnoví tento rok ten Snyderverse. Rozhodne urobíme niečo, čo protestantov a ľudia, čo sú proti Zakovi Snyderovi a jeho filmov, veľmi nahnevá a nás fanúšikov to veľmi poteší, že dostaneme to, čo chceme. Takže tak, no, príjemný večer vám želám, pretože točím to teraz večer, reku prečo nie. Nech sa dobre vyspíte, nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.